Milí priatelia, pozdravujem vás z charitatívneho behu Mary's Mills. Nestihol som nahrať úvod ešte na štarte. No a teraz bolo pekné stúpanie, tak sa obmedzím len na to, že takto to tu vyzerá. Chcel som robiť interview počas behu, ale sám nevládzem s dýchom. Takže celkom vysoké tempo sme tu v mojom týme nasadili. No a tak teraz nás čaká stúpanie, tak radšej budem len nahrávať. Máme tu predposledné klesanie, ešte bude jedno stúpanie, tak využívam tento čas sa prihovoriť, pokúsiť sa prihovoriť plynule. Takže bežíme beh Mary's Mills v Dolnom Kubíne na podporu charitatívneho diela pre deti v chudobných krajinách. Počasie nám vyšlo veľmi pekne, takže sa teším, že som aj mohol prísť na Slovensko a zabehnúť si tento beh. Chcel som robiť interview s našimi členmi Paltal týmu aj s inými, ale vidím, že jednak moji ma odbehli a druhým nie je do reči. Ale nie. Je to dobré. Ako sa beží, dobre? Super, tak aspoň jedna odpoveď. 8 km je vždy najťažšie. Áno. A sme na 7. Vzadu pokojná diskusia. Bež to. Tu sa už blížime do cieľa tohto ročníka charitatívneho behu Mary's Mills. Ďakujem všetkým, ktorí sa zapojili, či už na tomto behu, alebo cez ten virtuálny beh. Tam je cieľová rovinka. Poďte baví, super! Medzi vlajky rovno až na koniec, poď, super!
Výborne, poďme, budeme ťa doprevádzať. Ešte tam rovno až na koniec. Ako sa bežalo, dobre? Gratulujem. Ďakujem, že som to dala. Ja som sa už vydýchal, takže mám možnosť takto v pokoji poďakovať všetkým vám, ktorí ste sa zapojili do tohto charitatívneho behu, či už tu na Dolnom Kubíne, alebo virtuálne, pričom ešte sa môžete prihlásiť tí, ktorí chcete do 30. septembra. Takto pozdravujem a vraciam sa do Poľska. Ahojte.